kontrolný deň na 4 stavbách. Stretli sa zástupcovia stavebných fakult. Adela Vinceová v parku Johna Lennona. Dobrý večer. Aj na sklonku týždňa sme pre vás spracovali niekoľko aktualít. Štartujú piatkové správy Varijovskej televízie. Vitajte pri sledovaní. Rok 2018 je z hľadiska investičných aktivít samosprávy mimoriadne náročný. Finišujú realizácie projektov, ktoré boli spustené dávnejšie, ale začínajú sa aj nové aktivity, ktoré zišli z projektov schválených v poslednom období. Niekedy začiatkom roka bolo prijaté rozhodnutie prísne koordinovať a kontrolovať jednotlivé aktivity, aby nedochádzalo k diskomfortu pre občanov a aby prípadné negatívne dôsledky realizácií boli minimálne. Preto sa kontrolné dni na jednotlivých stavbách konajú častejšie, než tomu bývalo zvykom. Túto stredu sme navštívili viacero stavieb, ktoré už finišujú a ktoré budú onedlho slúžiť obyvateľom mesta i jeho návštevníkom. Cyklochodník v dĺžke 1200 metrov, ktorý sa črtá smerom od Mokrulského mosta po odbočku na Mníchovský potok, je takmer vo finálnej fáze. Prebehlo preberacie konanie. Je súpis vád a nedorobkov, ktoré je potrebné odstrániť. Spomeniem napríklad fleky na zelenom asfaltobetóne, opraviť obrubníky, nejaké vpuste, samozrejme vodorovné značenie s piktogramami, ktoré naozaj dá ten nejaký záverečný šmrnc. Ale to vodorovné značenie záleží od počasia, aby nepršalo. Hej. Takže ja predpokladám, že do konca mája tie vady a nedorobky budú ukončené. Toto je len aktivita cyklochodník. Hej. Stojíme pri mieste, kde bude aj stať odpočívadlo. Naozaj dobrá informácia je, že niekedy v letných mesiacoch, predpokladám niekedy možno v auguste, na tomto mieste bude stať už nové, pekné, krásne odpočívadlo, ktorých bude na celej trase dosť. Na cyklochodník bude plynule nadväzovať nová cesta na Mníchovský potok, ktorá sa realizuje od Dolného tábora až po tzv. Floriho chatu. V stredu sa na základnú asfaltovú vrstvu aplikovala finálna vrstva, ktorá má menšiu frakciu a bude hladšia. Následne bude po oboch stranách cesty upravená a šotolino vysypaná krajnica a na niektorých miestach bude osadené zábradlie. Rekonštrukciu realizuje spoločnosť Mestské lesy z vlastných zdrojov a predpokladá, že jej odovzdanie do užívania bude mať nezanedbateľný efekt. Podľa môjho názoru to zvýši atraktivitu danej lokality. Vytvoria sa oveľa prázdnejšie podmienky pre pešiu turistiku, ale samozrejme pre už spomínanú cykloturistiku. A zdá najnetrpezlivejšie očakávaným ukončením je ukončenie rekonštrukcie krytej plavárne. Máme pre vás však potešujúcu správu. Už čoskoro si tu budete môcť do sýtosti zaplávať. Slavnostné otvorenie krytej plavárne a wellnessu bude 1.6. o 10. hodine, ale pre verejnosť bude plavárne otvorená od 14. hodiny. Tento deň bude pre návštevníkov plavárne zdarma, takisto aj sobotu a nedeľu. Potom do konca júna bude každý deň zdarma otvorené ranné plávanie od 6. do 8. hodiny. Plaváreň, tá prvá etapa, prvá časť je už v takom stave, že už sa dá aj kúpať, pretože máme aj schválenú z hygieny, máme rozbor vody schválený, že je v poriadku. Trošku je problém dole s wellnessom, ktorý chceme otvoriť toho 1.6., ale zrejme návštevníci prví prídu až po dvoch týždňoch, pretože prebiehajú tam rôzne technologické skúšky, takže z tohoto dôvodu. Štvrtou stavbou, ktorú sme v stredu skontrolovali, je most v Dlhej Lúke. Tu sa taktiež finišuje, začína sa s asfaltovaním nielen samotného mosta, ale aj nájazdov naň, pribudne aj oplotenie a osvetlenie tak, aby v júni mohol byť most daný do užívania. Primátor Boris Hanušťak konštatoval spokojnosť s priebehom prác, ale zároveň upozornil, že ďalšie investičné aktivity na seba nenechajú dlho čakať.
po dnešnej obhliadke môžem povedať, že tak, ako sme si to v januári naplánovali, termíny sa plnia čo do času, ale i do kvality, pretože nás čakajú ďalšie veľké projekty revitalizácie dvoch mestských častí, kruhová križovatka pri Hypernove, revitalizácia nábrežia Topli. Postupovať chceme aj v mestskej pamiatkovej rezervácii a veľmi intenzívne pracujeme na tom, aby sme aj okolie psychiatrie spracovali do podoby tak, aby v najbližších mesiacoch, respektíve rokoch, aj toto bola veľmi krásna časť nášho mesta, aby tu ľudia radi prichádzali, aby našim obyvateľom sa dobre žilo. Tohoto roku chceme venovať značnú časť finančných prostriedkov aj na výstavbu detských ihrísk. Chceme asfaltovať mnohé cesty, mnohé chodníky. Získavame na to peniaze predovšetkým dobrým hospodárením doma. Je dobrý výber daní, sú dobré podielové dane a platí, že stále sme veľmi, veľmi úspešní v grantových žiadostiach. Spracovávame ich kvalitne, to znamená, že riadiace orgány dávajú našim projektom zelenú. O neporiadku pred obytnými domami v rôznych častiach mesta sme hovorili v našich správach niekoľkokrát. Najnovšie sa na nás obrátil anonym, ktorý chce poukázať na vnútorné a vonkajšie priestory jedného z obytných domov na Komenského ulici. Nasledujúca reportáž tak opäť raz ponúka priestor na zamyslenie sa. Vo vstupných priestoroch jedného z vežiakov na Komenského ulici predčasom menili podlahu. Vybrali si protišmikovú, to však netušili, že nastanú peripetie s jej udržiavaním. Problém však nie je v podlahe, ale v ľuďoch. Skúšali sme vyčistiť kyselinou. Zostával, ten flek zostal. Pozrite sa tu na toto. Keď niekto mi povie, že to je náhoda, tak ja tomu nemôžem veriť. To niekto úmyselne niečím pokvapkal, aby to takto vyzeralo, ako to vyzerá. Prečo to tak je vlastne? Prečo? Niečo sme my na vine, že sme si to od začiatku neudržiavali a keď sa pozriete na to, tak to musíte sami uznať, že to nie je náhoda, že to niekto umyselne. Čo tým chcel, ako, na čo chcel poukázať? Neviem na čo. Neviem, čo tým chcel povedať. A prečo, keď tento prečo mne príde? Ochotu meniť veci k lepšiemu má však iba pár ľudí. To podľa jedného z obyvateľov obytného domu dokazujú aj schôdze, kde sa stretávajú do vedna desiati. Vo vežiaku pritom býva 72 rodín. My sme sa dohodli už aj s našim domovým dôverníkom, že a s nejakými susedami v bytovke, ktoré sú ochotné sa do toho zapojiť, že niekedy na budúci týždeň si to poriadne vyšukáme, vyčistíme a uvidíme, čo to urobí o pár dní. Či sa to bude dať udržiavať, alebo budeme nutení vymeniť tie kachličky. Osobitnou kapitolou sú špaky z cigariet pod bytovkou. Na tie sme poukazovali aj v súvislosti s inými obytnými domami v meste, napríklad na Partizánskej ulici. Opäť však kultúra žiadna a pár ľudí, ktorým to prekáža. Je totiž evidentne ťažké naplniť jedno sklíčko vodou a zahasiť v ňom cigaretu. Aj toto, aj to okolie bytovky svedčí o tom, akí ľudia sme tu. Akí ľudia tu žijeme. Starajú sa tí, ktorí s tým vôbec nemajú dočinenia, že to vôbec nezašpinie, ale tí, ktorí fajčia na balkóne a vyhazujú špačky von oknom, von z balkóna, tí sa na tú brigádu vôbec nedostavia. Nemajú záujem. Ale vyhazovať špačky to vedie. Párkrát sa stalo, že sme špačky našli na balkón a nám zhoreli koberce. To sa stáva tiež. Čo dodať na záver? Ak si nevieme upratať pred vlastným prahom, nemôžeme očakávať výsledky v iných oblastiach života. Etika a kultúra nám chýbajú ako soľ. Dovolím si povedať, že takéto zloženie obyvateľov, ako je teraz, ešte nebolo. Myslím, v tom zlom. V stredu do Bardejovských kúpeľov pricestovali zástupcovia vedenia i pedagógovia stavebných fakult slovenských a českých univerzít. Počas dvojdňového pobytu spoločne rokovali najmä o aktuálnych témach školstva. Pravidelné stretnutie tentoraz hostila Slovenská technická univerzita v Košiciach. Voľba padla na Bardejovské kúpele, kde sa predstavitelia univerzít cítia príjemne. Raz v Českej republike, raz na Slovensku a vždy sa striedame jednotlivé fakulty. Možno ste si mohli všimnúť, mali sme tam kocku súdržnosti, na Slovensku sú 3 stavebné fakulty, v Čechách sú takisto 3, takže sú to 6 strany jednej kocky. Na stretnutí ide hlavne o výmenu poznatkov medzi zástupcami slovenských a českých univerzít, kde si povieme o základných študijných problémoch a základných výskumných aktivitách našich fakult.
A potom je to zamerané na poznávanie, lokálne stretnutia prodekanov, predsedov senátov, tajomníkov, dekanov. Čiže v takýchto kuloárnych a menších skupinkách si vyduskytováme jednotlivé problémy, ktoré naše fakulty trápia. Aktuálnym problémom pre slovenských, ale aj českých pedagógov je úpadok školstva. Na univerzitách sa prejavuje nedostatkom študentov v žiadaných odboroch. Záujem o stavebné odbory klesá. Školstvo je stále nejak nedoceňované a pokiaľ ľudia, ktorí v školstve pôsobia, naznačujú, že ten systém nefunguje, že je málo zdrojov v školstve, tak to vyzerá tak, ako keby sa snažili nejakým spôsobom na seba stiahnuť tú pozornosť, že majú málo peňazí. Ono není to o tom. Pretože aj včera som počúval nejakú reláciu v televízii večer, kde sa hovorilo aj o školstve a hneď, ale ak dáme školstvu peniaze, tak aj verejná správa chce, tak aj ďalší chcú, aj oni sú podcenení, ale to je všetko o inom. Tu je o výchove mladých ľudí. Pokiaľ my zanedbáme výchovu na pedagogických fakultách, prejaví sa to nám to od materskej školy až po vysokú školu. Ten stav obecně ve společnosti není úplně příznivý a začíná to skutečně možná někde v těch nejvyšších kruzích. Já myslím, že to nemusím dál rozvádět, konec konců jsou to obecně známé věci a pokud k tomu budou lidi mlčet a přehlížet to, tak to tak bohužel bude. Mnohí študenti stredných škôl potom pokračujú štúdiu na univerzitách v blízkom zahraničí, napríklad v Česku. Pokud sú tam u nás slovenští studenti, tak studujú úplne normálne, ako jakýkoliv český student, není medzi nimi nejaký rozdíl, by byli horší nebo lepší, sú proste úplne stejní a je to úplne přirozené. Tam niekto proste mluví slovensky a nám to nepřipadá nejak divné. Nevím, jestli sme lepší, možná, že z toho pohledu nejaké infrastruktury a velké město, tak možná, že si myslí, že tam ty podmínky budou lepší, ale myslím si, že ta výuka, konkrétní výuka, že je velmi srovnatelná. Myslím si, že můžeme odpovědat za všech, že ta úroveň těch státních závěrečných zkoušek je přibližně rovnaká. Někde se objaví někdo lepší, někdo horší, ale stále je to porovnatelné. Bardejovčania, ktorí prišli v utorok večer do športovej haly, neuľutovali. Čakal ich tu zaujímavý koncert nazvaný Ona a on Tour. Na jednej scéne sa stretli dve nezameniteľné osobnosti. Spevák Richard Miller a moderátorka Adela Vinceová, s ktorou sme sa stretli aj pri zaujímavom rozhovore pre Bardejovskú televíziu. Ale začneme koncertom. Cez kľúčovú dierku 13. komnaty. Po úspešnom jesennom turné si fanúšikovia vyžiadali aj ďalšie jarné koncerty. Ako sa teda zrodila myšlienka tohto spoločného turné? No zrodila sa nie v mojej hlave, ani nie v Richardovej, ale v hlave jeho manažera Adnana Hamziča. A on ma s tým oslovil a ja som vo veľkom strese a rešpekte odmietla. Pretože som si povedala, ako sa ja budem rozprávať s jedným človekom, ešte k tomu s Richardom. Na toľkých miestach, toľkokrát. Adnan je neústupný a presvedčil ma. A často sa mi v živote stáva, že ja sa väčšiny vecí bojím, som skeptická a potom zistím, že to je úplne v pohode. Že sa netreba báť. Aj koncert v Bardejove priniesol skvelú hudbu s úžasnými textami, jedinečnú interpretáciu i nové skladby z albumu 55. Príbeh bez následkov len občas nespíme. Život to napísal. Celý ten koncert je, ja ho vnímam až tak liečivo. Rozhovor s Adelou sme natáčali v parku Emila Korbu, v ktorom sa nachádza i ulička Johna Lennona. A to si nemohol uísť ani Bardejovčan Pavol Zajac, ktorý Adelu uviedol do problematiky a vysvetlil isté skutočnosti. Liverpool, New York City. To je jasné, nie? Narodzený a keď je pošlo na druhé. Áno, ale čo to znamená, že prečo sú tu tie tabule? Všetko vše odvádza od Beatles. Oni všetci... No však Beatles začali, nie? No áno. To naviazali. To sú sukmeňovci. Tak ale všetci naviazali na nich. Áno, áno. Tak to by tu mali byť všetci. Tak toto je to niečo, o čom sa dnes budem rozprávať s Richardom určite. Pozdravuje ťa Pali Zajac. Poznáte Pali Zajaca? Podľa potlesku asi primátor, ale...
Ako sa Adela Vincehová v rozhovore vyznala, život s nálepkou inteligentnej, múdrej a pohotovej moderátorky tiež nie je najľahší. Ľudia potom očakávajú, že všetko, čo poviem, bude zlato. A nie je to tak. Ale hovorím si, že je to nejaký príbeh, ktorý žijem aj v tých médiách možno a je to skrátka tak. A tak si ten príbeh Adela prežívala spolu s Millerovými piesňami aj na javisku. Fanúšikovia ju navyše mali možnosť spoznať aj v novej polohe speváčky. A išlo jej to veľmi dobre, čo ocenili aj diváci. Franky dokonale dospieval svoju slávu My Way. Spoločný koncert dvoch známych osobností nesklamal. Ľudia odchádzali obohatení nielen hudobne, ale aj zážitkovo či ľudsky. Všetky naše omily rýchlo naspäť zažen. A my sa k rozhovoru s Adelou Vincovou, ktorom okrem iného porozprávala o svojich silných stránkach, o spoločnom novom projekte so svojím manželom Viktorom aj o vďačnosti k životu vrátime v niektorej z našich publicistických relácií. A nasleduje prehľad udalostí z prvej polovice tohto týždňa. Samospráva začala s realizáciou oprav mestských komunikácií a chodníkov v rôznych častiach mesta. Od pondelka sa začalo intenzívne pracovať na chodníku na ulici Krátky rad. Odstránilo sa asfaltové pokrytie chodníka a začali sa klásť vnútorné obrubníky. Po ich osadení príde na rad technológia pokládky nového asfaltu. Podľa viceprimátora Vladimíra Savčinského sa tento chodník mal opravovať už skôr. Čakalo sa však na mimorozpočtové zdroje, ktoré neboli vypísané. A tak sa pristúpilo k jeho oprave v rámci údržby a opravy chodníkov. Rekonštrukčné práce od 9. mája sa vykonávajú aj na premostení severovýchodného Barbakánu. V týchto dňoch začali s opravou samotnej mostovky. Postupne sa odstránia i poškodené podvaly, ktoré znázorňujú padací most. Kompletne sa vymení aj dlažba, urobí nové zábradlie a dorobí osvetlenie, ktoré bude podobné tomu, aké sa použilo v celom meste. Tieto rekonštrukčné práce si vyžiadajú finančné náklady vo výške približne 88 tisíc eur. Podľa Miroslava Grusa práce pokračujú podľa harmonogramu, a tak zákaz prechodu cez most Dolnej brány potrvá ešte asi 2 týždne. Aktuálne sa pracuje aj na vybudovaní novej betónovej prekážky v skateparku. Ide o tzv. Bank, ktorý chlapci budujú za pomoci dobrých ľudí. Bank s výškou 1,5 metra bude mať svoju premiéru už o mesiac na významnom podujatí Slovenskom pohári skateboardingu. V minulej sezóne členovia občianskeho združenia Skate Crew priestor vylepšili ďalšími novými prvkami. Piatkové správy sú na konci. Pripomínam, že po ich skončení odvysielame publicistickú reláciu Na slovíčko s. Tentoraz sme vyspovedali známeho herca Mareka Majského. Prežite pekný víkend. Dovidenia.